Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Dneska spolu si zahrajeme Minecraft. A chcem vám niečo povedať. Zaplatený Minecraft, keď si zaplatíte za peniaze, tak potom spustíte a tam naľavo či napravo a dole máte satňa napísané a potom tam máte Steva, postavičky a dajte si Steva, ja tu mám Herobrida a vy tam budete mať Steva a potom si stlačte upraviť postavu, potom si dáte telo, potom oči a potom vám to tu ukáže tam vedľa na toho Herobrida, takú naľavo toho Herobrida, tam dole vám to ukáže takú ako keby malú, že si tam môžete upraviť oči a to stlačíte a tam máte modré, biele, hociaké a na to Steva si môžete dať biele a vznikne vám Herobride. A takže dneska ideme si zahrať Minecraft. Ja som už minule hral, takže si potom môžeme natočiť s kamarátom. Ja som nejaké veci si už nasiel a ja to hrám iba tak, že chcem nájsť diamanty a hrám to na aby tam pokojná. Hrám to na pokojnú, takže tu nebudú ani monstra, nebude mi ani hunger ubývať, ale životy áno. A sa čudujete prečo, lebo ja to nezvládnem sám, ja nie som asi taký pro v Minecraftu. No a teraz sa jak dostaneme von. Ja viem, že jednakrát pod seba sa nemá kopať, ale ja to risknem. Toto som nasiel tejto knihy. Takže ja mám už veľa vecí. A pozrite, jak vypadám. Tu vypadám a neviem, čo som teraz urobil. A ja vám ešte ukážem, jak vypadám. Za chvíľu vám ukážem. Som dosť dole.
No, toto som vedel, že sa prepadnem. Aspoň som v nejakej jaskyne. Lapis. To sa bude hodiť na enchantovanie. Čakaj, ja som ho nezobral. Železo. Jedem dole. Oj, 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 oj. Diamanty! No. To si fakt robíš zo mňa srandu. Jeden diamant. A tu sú... Ja to tu ešte idem takto preskúmať, ja tie diamanty tu nenechám. No, tak asi tu nič už není. Napíšte mi dole do komentárov, či ste hrali Minecraft. Ale nie normálny Minecraft, ale zaplatený Minecraft za peniaze. Ja sa fakt bojím. Ja mám železný armor. Ja som sa už zľakol, že padnem do lavy. Zoberiem si lavu. Tam, a to sa bude hodiť na Golden Apple. No, vlastne. Ale na životy, aha. Železo. Diamanty. Ja tu ešte idem pozrieť, či tu nie sú ďalšie. Asi už nie.
Super, nevadí. Keby ste chceli ešte natočiť nejaké videá z Minecraftu so mnou, tak nezabudnite dať like a odber, čakám už na 30 odberov. Diamanty. Na budúce si dám taký mod, že aby to bol Herobrine skutočný. Lebo ja som si iba upravil skin. Takže ja by som sa už lúčil s vami. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!